a máme tu zamestnanie. To je jedna z najdôležitejších vecí, ktorý musíme vyriešiť. Osobne si myslím, že strašne veľa Rómov pracuje. Stačí sa prejsť po všetkých stavbách na Slovensku, kde není stavba, kde by Rómovia nepracovali. To, že niektorí pracujú na čierno, alebo že pracujú na dohodu, kde nevykazujú, že sú normálni zamestnanci, to je problém štátu. Ale máme tu ďalší problém, ktorý vlastne vzniká u Rómov, ktorí vôbec ešte nepracovali. Osobne si myslím, že je to len hŕstka Rómov. A preto navrhujem vytvoriť pracovnú agentúru, ktorá bude po celom Slovensku, kde budú zamestnávať ľudí, ktorí si nevedia nájsť prácu. Dať ich do rôznych firiem a keď v tých firmách nebudú vedieť pracovať, pretože je to zložité, obce, myslím si, že potrebujú dosť veľa ľudí, pretože podľa mojich skúseností obce majú problém, nemá im to kosiť. V zime im nemajú kto trhňať sneh. Títo ľudia by pracovali presne pre takéto obce. Sú to úplne jednoduchí ľudia, ktorí vedia pracovať lopatou, zametať a myslím si, že sa naučia aj kosiť. Pre týchto ľudí musíme nájsť takúto prácu. A nájdeme to len tým, že v tých agentúrach budú pracovať Rómovia, ktorí ďalších Rómov budú učiť, ako sa to robí. Toto je najdôležitejšia vec, pretože dieťa, ktorý bude vidieť, že rodič ide ráno do roboty, on musí ísť do školy, toto všetko sa musí zlúčiť, aby nevznikali u nás reči, že my Rómovia nechceme pracovať a využívame len tento sociálny systém, ktorý je tu nastavený. Ďalej si myslím, že im mali byť zrušené aktivačné práce, kde si ľudia odrábajú 60 €, ktoré dostávajú zo sociálky, 32 hodinami. Malo by to byť zrušené a toto im malo byť nahradené 8 hodinami pracovného času za minimálnu mzdu, kde by ľudia zarábali. A štát by tomto mal byť nápomocný tým, že vlastne týmto obciam, mestám by dalo úľavu na odvodoch pre týchto zamestnancov, pretože dosť by to tieto obce zaťažovalo. A toto všetko by malo vzniknúť novelou zákona alebo vytvoriť nových zákonov, kde rozprávam vo videjku vyššie, kde si to môžete pozrieť.